Čo konkrétne mám povedať? Niečo spontánne. To majú ľudia radi. Hlavne nech to nie je strojené. Dobre? Môžeme? Hovorte o vízii do budúcnosti tejto nemocnice napríklad. To zvládnem. Dobre, skúsime to inak. Takto. Mám pre vás skvelé správy. Toto je náš nový primár. Dobrý deň. Dovolte, aby som sa vám týmto videom predstavil. Som primár staviarský mladší. Ja som tu nový, teda staronový, teda starý doktor, nový primár. Dobre, viete čo, pôjdeme od tej časti, kedy hovoríte o tej profesionálnej neutrálnej vízii, dobre? Jasné. Môžete. Moja vízia je, aby kolegovia spolupracovali na spoločnej vízii pre dobro pacientiek. Vy máte trému, však? Ani nie. Spravíme to inak. Čakajte. Nemocnica Kvetná stále napreduje. Nasleduje najnovšie trendy a dáva príležitosť šikovným mladým ľuďom. Preto vám chcem predstaviť nového primára s novým drajvom Milana Staviarského. Bude viesť tým lekárov v najspoľahlivejšej nemocnici v meste. Zasneš, ja ťa zabalím, čo skrýva, všetko odhalím, veď vieš, že ťa ľúbim, ľúbim, ľúbim. Na ničom nezáleží, jedine na...